Domov, miesto, kde vás čaká pokoj a pohoda. Vítam vás v tomto krásnom bungalove na Dargove. Toto je pohoda a oddych, ktorý chcete. Teplo domova, vôňa dreva a dokonalý relax po dlhom dni. V tejto priestrannej kuchyni si pohodlne pripravíte večeru aj nedeľné raňajky v kruhu svojich najbližších. Izby poskytujú dostatok priestoru a súkromia pre každého člena rodiny. A na záhrade tu si môžete vychutnávať slnečné dni, pestovať zeleninu alebo si splniť sen o malom chove. Aktívny oddych? Žiaden problém. Prechádzky, čerstvý vzduch, hubárčenie, ale hlavne načerpanie novej energie. To všetko vás tu čaká. Domov nie je len miesto, je to pocit. A práve tu ho môžete nájsť. Svoj nový domov.